Riešime biomasu. Riešime biomasaker, dá sa povedať, pretože pálenie stromov, pálenie kvalitného dreva naozaj nám prerástlo cez hlavu a považujeme to za obnoviteľný zdroj energie, za udržateľný zdroj energie. No, ak by sme sa pozreli na vedu, je to veľmi ďaleko od pravdy. Veľká miera dotovania pálenia dreva spôsobuje pokrivenie trhu s biomasou. Máme naozaj signály od drevospracujúceho priemyslu, že sa im proste kvalitnej suroviny nedostáva, pretože končí v kotloch, kde je spálená na teplo, prípadne elektrickú energiu, čo je však pravdepodobne to najhoršie využitie kvalitného dreva. Preto sme mali snahu vo výbore ENVI pre životné prostredie nastaviť na novo smernicu obnoviteľných zdrojov energie tak, aby kvalitná biomasa aj pálenie nebolo dotované a aby toto pálenie nemohlo byť zarátavané do cieľov pre obnoviteľné zdroje energie. Vyhli by sme sa tak situácii, ktorá nastala pred 2 rokmi na Slovensku, kedy malo Slovensko problém naplniť ciele používania obnoviteľných zdrojov energie, na ktoré sa zaviazalo, ale prerobením metodiky a konštatovaním, že palíme viacej dreva v našich domácnostiach, ako sme doteraz vykazovali, sme zrazu vyskočili až na tento cieľ. Otázka je, či to v skutočnosti pomohlo našim lesom a klíme. Ja si myslím, že nie. Takže táto biomasa v skutočnosti funguje naozaj len na papieri. V rámci výboru ENVI sa naozaj podarilo urobiť veľmi, povedal by som, ambiciózny postoj, kde skutočne sme považovali rozdielne biomasy na primárnu, to znamená kvalitnú a vhodnú na iné využitie ako pálenie, a sekundárnu, čo je nejaký odpad, ktorý naozaj už iné využitie ako spálenie nemá, a takéto pálenie odpadu naozaj môže byť dotované. Primárna biomasa by dotovaná byť nemala a ani by nemala byť zarátavaná do tých cieľov pre obnoviteľné zdroje energie. Žiaľ, stala sa jedna vec. Výbor ENVI potreboval rokovať s výborom ITRE pre obchod o kompromisnom riešení, ktoré by následne išlo do pléna, a to dopadlo podľa mňa katastrofálne. Povedalo sa, že primárna biomasa, áno, rozoznávame ju, ale výnimku z nej udelíme na všetku primárnu biomasu, ktorá bude vyťažená v rámci kalamít alebo pri ošetrovaní ciest alebo pri hasení požiarov. Zo Slovenska vieme, že toto predstavuje viacej ako polovicu celkového vyťaženého dreva, takže bavíme sa o obrovských objemoch, ktoré technicky primárnou biomasou sú, ale my na ne budeme udeľovať dotácie, aby sme ich mohli páliť, ako by primárnou biomasou neboli. Tá záľudnosť toho kompromisu pokračuje. Povedalo sa, že pálenie primárnej biomasy môže pokračovať, ale nesmie presiahnuť podiel tohto zdroja energie na celkovom objeme vyprodukovanej energie v období roku 2017 až 2022. Problém je, že my vôbec nemáme informácie o tom, koľko dreva sa spálilo od roku 2017, takže sťahujeme túto, povedal by som, hranicu na neexistujúce dáta. A navyše nehovoríme o objeme, ale hovoríme o podiele. To znamená, že ak stúpne celková spotreba energie, pri rovnakom podiele budeme musieť páliť o mnoho viacej dreva, aby sme ten podiel udržali. Myslím si, že takto kompromis naozaj nemá vyzerať. Naozaj potrebujeme obmedziť využívanie kvalitného dreva pre energetické účely a skončiť biomasaker. Žiaľ, tento kompromisný návrh ide úplne opačným smerom, preto hľadám spôsoby, ako ho v podstate zmeniť, optimalizovať, prípadne odmietnuť. A ak sa stane, že v plenárnom hlasovaní prejde skutočne v tom znení, v akom je momentálne navrhnutý, nebudem mať inú možnosť, ako hlasovať proti celej smernici obnoviteľných zdrojov energie, čo ma veľmi mrzí, pretože obsahuje veľmi dobré kroky vzťahom tak iným zdrojom obnoviteľnej energie, no nie som ochotný a schopný podieľať sa na ďalšom európskom biomasakri.